Priatelia, Patrik, Peter z Real the Wild. Nachádzame sa na Novom Zélande. Je polovica júna a my máme sneh. Prišli sme polovať na Nový Zéland do tejto krásnej krajiny. Naša priority tentokrát je, ideme na Šémy, čo je Kamzik. Helikoptéra nás vysadila na tomto mieste. Je to úžasná krajina a je obrovské kopce. Sme totálne maličky v nej. Ale ako vidíte tu naokolo, je to dačo úžasné. Obidvaja ideme vybaliť veci a vyhľadať nejaké zvieratá tu naokolo a dúfam, že budeme úspešní a sa nám podarí niečo uloviť za tento výlet. Ideme povybalovať veci a poďme na to. Akurát sme si vybalili všetky veci a ideme hore na kopce. Takže máme všetko, sme náspäť zbalení a ideme tam, priatelia. Tam ideme. Dúfame, že tam uvidíme nejakých tých kamzíkov a tam zostaneme až do večera. Potom sa vrátime po tme. Takže poďme. Každý krok je namáha. Zabíjačka riadna. Ale aspoň vidíme, kde chceme ísť zajtra, do ktorej oblasti a jak to tam vyzerá a jak sa tam vlastne dostať. Lebo toto tu je džungla. To je strmá, hustá džungla, že človek ani nevie, kde káče, spadne diery, všetko možno. Každý krok je challenge. Skoro sme tam, kde chceme byť a budeme potom pozerať, či ja čo uvidím. Sedíme tu, kde sme vyšli hore na to miesto a pozeráme zďalekohľadom všade, na čo sa dá. Zatiaľ sme nezbadali ani jedného kamzika, ale určite sú tu niekde v celej tejto krajine, v tejto oblasti, ako obrovské kopce, hory a nenormálna veľkosť, čo treba pozerať, takže ale to je jak hľadať ihlu v kope sena. A vidíme aj ako stopy v snehu, takže vieme, že sú tu, ale zatiaľ sa nám ich nepodarilo ešte zbadať. A je to len otázka času, dokým niečo zbadáme. Takže, ale je zima. Skončili sme pre dnešok, nič sme nevideli. Sedeli sme tu, pozerali s ďalekohľadmi zľava sprava. Stále zajtra a na pozajtra, takže začína stmievať a treba nám zísť dole. Toto nás čaká. A chceme dole prísť v jednom kuse a bez žiadnych zranení, takže nejdeme naspäť tou istou cestou, ako sme vyšli hore. Ideme druhou cestou. Musíme dávať oky pozor. Uvidíme sa zajtra. Mali sme prvú noc v našej chatke tu, ale som rád, že sme tu ostali. Lebo vetrisko a lejak, aký prišiel v noci, keby sme boli v stane, tak to by bolo úplne o niečom inom. Máme aj piecku dnuka, v teple, vyspatý, oddychnutý, ale prší a prší dneska celý deň, má pršať dneska aj zajtra. Pokiaľ mraky ostanú hore, tak máme šancu niečo vidieť, ale jak zídu nižšie, tak budeme sedieť dole a to nie je dobré. Počasie si človek nevyberie. Ideme tam hore. Tam hore
a jak tam vyjdeme, tak potom začneme dole pozerať z druhých strán na ostatné konce. Asi nám to zoberie nejaké 3 hodiny zhruba dostať sa tam hore. Je 9 hodín ráno, takže máme čo robiť. 3 hodiny tam, 3 hodiny hore, 3 hodiny naspäť a potom už je tma. Prší a prší. Mokro. Veľmi mokro. Normálne sa mi nohy podlamujú. Takisto aj Patrikovi. Hore kopcom, dole kopcom. Veľmi ťažko chodiť po tých kameňoch tu. Leje celý deň. Šmiklavo. Ťažko. Rád by som vám chcel ukázať nejaké tie zvieratá, po ktorých ideme. Ale neviem, kde sú. Preto sa to volá poľovanie, nechytanie. My nestrácame nádej. Dúfam, že niečo uvidíme. A vy s nami ostaňte a sledujte. Krásne prostredie z Nového Zélandu. Výstroj je prvoráda, inak tu človek neprežije. Mraky stále idú nižšie a nižšie. Prší. A viditeľnosť je stále menšia a menšia. Tough decision, ale musíme sa rozhodnúť správne. Tak ideme naspäť dole. Let's go. Sa šmíka nenormálne. You okay? Mysleli, že ísť hore je ťažko, ale dole na týchto kameňoch ešte horšie. Všetko je šmiklavé, mokré, primrznuté, krok za krokom. Pomaličky, pomaly. Žiadna sranda. Na týchto kameňoch človek spadne hlavu, rozbije raz, dva. Krásne ďalšie ráno. Okolo 8 ráno začína svítať tu, takže po 8 ráno sedíme vonku a pozeráme, hľadáme kamzíky. A včera sme vyšli do týchto kopcov a sme sa potom vrátili, hlavne kvôli počasiu a bezpečnosti, lebo bolo naozaj dosť nebezpečné ísť a sme ani nevedeli, kam ideme. Ešte dobre, že sme prišli dnu a potom všetci čerti sa začali ženiť tu. Začalo liať, že až lialo celú noc. Aj na dneska hlásia nejaké prehánky, ale dúfam, že to nebude až také zlé ako včera. Pozeráme všade, ideme teraz ďalej po Larogu sedieť a hľadať kamzíky. Je to ťažko, je to možno 1, 2 v tej celej areje a vieme, že sú tu, lebo sme videli aj stopy, ale nie čerstvé. Ideme vonku. Prší stále, nechce prestať, ale vnúka sa nám sedieť nechce. A sme dosť pozerali tu na všetky tieto kopce okolo nás a nič tu nevidíme. Takže ideme skúsiť šťastie tam na tamtie druhé kopce popozerať. A možno sa nám niečo podarí uvidieť. Toľko dážďa, že až zimné počasie, človek si nevyberie, naozaj. Thank you. Keby nebolo toho machu na tých kameňoch, by bolo dobre. A ten mach je taký špikľavý, človek musí dať veľký pozor.
sme sa konečne zobudili do krásneho dňa a hneď sme videli 4 kamziky. 3 asi 2 míle od nás a jeden je asi mílu od nás. Patrikom, keď sa nám podarí prísť k nemu bližšie bez toho, aby nás badal na nejakých 300-400 metrov, tak máme šancu to dostať. Ideme vyskúšať a vidíme, dúfam, že sa nám to podarí. Sme od toho kamzika 1050 metrov. Ku kameniu, ktorému sa chceme dostať, aby sme strelali, je 750 metrov. Budeme okolo 300 metrov od neho. Zatiaľ kamzik leží a my musíme šlápať. Len sa snažíme stále ísť tajal, keď nás nevidno. Kamzik je stále tam. Sa postaví a ide kusok. Zostane stále na tom istom mieste. Ale vietor sa zmenil. Fúka ho odskaďal. Jediné nás môže pokaziť je ten vietor. To sa cíti. To je ten veľký kameň, kde sme sa chceli dostať. To nám pomôže sa dostať do vzdialenosti, aké chceme byť. Ak tam ešte stále kamzik je. OK, poďme. Kde zišiel? Nikde ho nemôžem vidieť. Tak nás vietor sklamal. Veľmi ten vietor krúti v tých horách. Musel nás zacítiť. Takže tak. Ideme dole. To je koniec našej prvej kapitoly. Boli sme tu 4 dní, videli sme kamziky včera prvýkrát. Po 2 hnusných dňoch, ktoré sme mali, čo pršalo, žiadna zver sa nehýbala. Keby nebol taký vetrisko včera, jak bol, tak možno by sme mali aj toho jedného, čo sme ho videli, aj na ktorého sme sa chystali. Ale vietor nás prezradil a preto to je fair game aj pre zvieratá. A je to aj namáhavé pre nás, ale nevadí. Ideme na iné miesto, skáďal budeme skúšať zase to isté. Minulého roku sme tu boli na Jelene a na himalajské Thar, ktoré sme zastrelili, ale kamziky sme nelovili minulého roku, takže tie nám chýbajú na našom liste, tak preto ideme na ne. Tak sa uvidíme na ďalšom mieste. Takže priatelia, sme na novom mieste a vyzerá, keby sme boli na vrchole sveta. Krásne to tu vyzerá. Máme malú budku, ale tentokrát naozaj len budku. Tá budka je možno 2 metre na 1,5 metra. A tak ideme povykladať veci a začíname od začiatku. Máme taký krásny deň.
Že až. Ani vietor nefúka, nič. Nádherné. Takže ideme hore na kopec. Ideme hore na kopci. Ale ideme ešte ďalej. A potom sadneme si takde. A budeme sledovať všetko naokolo. Či niečo uvidíme. Krok za krokom. Pomaličky. Tak, užívame si každý moment, čo sme tu. Dúfam, že aj vy s nami. Tu tak kráčate. A nechcete spadnúť ani jednou stranou. Tie hrebenie sú veľmi úzke. Veľmi úzke. Tak na jednej strane táto monkey grass je taká silná, že sa môžete oprieť a bez drží. Naozaj veľmi silná. Volajú, že opičia tráva. Krásna krajina. Cestičky tu na vrcholoch. Noha pred nohu. Z jednej strany útes, z druhej strany je ešte väčší. Človek musí dávať veľmi veľký pozor. Veľmi veľký pozor. Jedna noha pred druhú. Ja. Step by step. Careful, buddy. New Zealand. Dobré ráno. Dobré ráno, priatelia. Tak máme krásne ráno. Ďalší deň. A to ráno takto stáť, mať šálku kávy a pozerať na túto nádheru okolo. Ja, čo neskutočné. Takže toto je naša malá chatka, v ktorej sme spali. Bolo to dosť tesné, ale vyspali sme sa. Dneska to isté. Ideme hľadať kamziky. Včera sme videli 5, ale boli veľmi ďaleko. Boli tam na tom kopci zasneženom. Uvidíme troška bližšie, možno budeme mať šancu. Máme adventure na celý deň pred nami. Takže tak, držte palce. There's the parrot. Oh yeah, there's a parrot. Popri vrchu a postupne ideme stále, jak ideme dopredu, tak stále pozrieme s ďalekohľadom, či tam niečo je a potom sa posúvame dopredu. Stále sú oni o stopu pred nami. Keby to bolo jednoduché, každý by to robil, ale nie je. A preto to milujem. Lebo je to náročné, ale keď človek úspeje, tak ten pocit toho, že človek niečo dokázal, je neskutočný.
tak rýchlo prišli, tak rýchlo aj odišli. Zbadali dva z vrchu na 300 metrov, dokým sme všetko prichystali a zase vietor nás zradil. A jedného Paťko ešte skúsil, ešte stal na vrchu, ale stradil ponad. Tam nemá človek horšiu chuť v žalúdku. Ten pocit, jak ťažko človek všetko robí a potom to nevidie. A musíme len skúšať ďalej. Hlavne to, že nie je ich tu veľa. Bola jedna skupinka, ktorú sme vedeli, že tu je od včera. 7 hodín za ňou išli. No, nič sa nedá robiť. Budeme ďalej skúšať a ideme naspäť do našej chalúbky. Máme pred sebou dlhú cestu. Kráčať tu po horách a hlavne keď je sneh a prídete k niečomu takému, keď je zakryté, nevidíte ani dna. Vás tu ani nikto nenájde. Ops. Človek musí byť veľmi opatrný tu, kadeľ chodí. Naozaj. Ďalšia kapitola nášho výletu na Novom Zélande. Predtým sme boli na západnej strane ostrova, kde nebol žiaden sneh. Veľa sa ho roztopilo už, ale veľa ho stále je. A máme nejakých 10 km šlapať po tomto do najbližšej budky. Máme dosť cesty pred sebou po tomto snehu. A jednoduché to určite nie je, ale we don't give up, nevzdávame sa. Takže uvidíme sa v chalúbke. Takže po 3 hodinách nadávania, plakáňa, trápenia sa sme tu prišli. A dajde sneh je 50 cm hlboký, sa človek prebára, dajde to drží na vrchu vás, že človek prejde, ale wow, bola to makačka. Prišli sme tu, ideme sa vybáliť. Máme náš double hat a vybalíme sa, zjeme dačo a ideme hore do kopcov. Yes, that's it. 500. Got him! He's just stumbling. You got him! 500 yards! Oh. All the way up there, man. All the way up there. There's still the one running up there. Holy shit. We shot a shot. Let's go. Wow. Heavy, man. 500 yards. Kochamy po tych kopcach tu już wyższe tygodnia. Ale je to trudno, tak či tak.
Takže tak, milí priatelia, známi a rodina, 8 dní nám trvalo dostať sa k tomuto tu. 8 dní sme chodili po týchto kopcoch na Novom Zélande od rána do večera, v zime, v daždi, po snehu a vo vetre, ale nevzdali sme sa. Veľa razy sme boli už na pokraji, že sme to chceli vzdať a povedať, že dosť. Toto je deň 8, ktorý sa nám podaril dostať ho do našich rúk. Som veľmi rád, že sme toto tu dokázali s Patrikom. Po týchto závejoch a po tomto snehu sme boli už v slziach včera, že to vzdáme a že ideme preč. Ale stále mi niečo hovorilo, že ešte krok dopredu. Až nakoniec sa nám podarilo ich spadať a Patrik urobil 500-metrový strel, ktorý dostal tohto kamzika. 500 metrov, 497 yard. Máme robotu pred sebou s týmto kamzikom, ideme robiť na ňom teraz a toto je všetko pre náš výlet. To je naozaj všetko. Máme ešte dní tu pred sebou, dneska sa vyspíme konečne v teplom hoteli, takde. Ale ešte dokým stade odídeme, ešte nám to potrvá nejakých 5-6 hodín, dokým sa dostaneme naspäť ku autu. Takže ďakujeme za vaše pozeranie. Keď máte nejaké otázočky, kľudne sa spýtajte, napíšte. Ešte raz, priatelia, rodina, ďakujeme, máme vás rádi. Čau, čau. Čau. Let's go!